Stolný futbal je o priateľstve, je to o hre, je to o víťazstvách, je to o prehrách, je to o emócii, ale tieto všetky veci časom svojím spôsobom pominú. Každý má nejaký vývoj, každý sa jednu chvíľu chce dostať na vrchol, potom chce dosiahnuť niečo viac a viac, ale jedno zostáva všetkým rovnaké. Ja už možno nehrám niekoľko rokov, ale vždy sa na tieto turnaje rád vraciam, pretože tá atmosféra, tí chalani, tá partia, ten šport sám o sebe zostáva vždy ten istý a šanca stretnúť ľudí, zahrať si futbal a možno odovzdať nejaké skúsenosti, ukázať, ako sa ten futbal hrá a dá hrať, je jednoducho na nezaplatenie a práve preto ma to vždy bude na tieto turnaje nejakým spôsobom určite lákať. Futbale, účastníte sa takých turnajov, jak je tento, je to výborný turnaj, určite príďte aj budúci rok, máte sa na čo tešiť.